normálne, tak to som jej musela dať aj z fľaše jesť. A ona sa na mňa pozerala a usmievala sa na mňa. Že sedela ponom a tak som jej musela dať z fľaše, lebo nechcela, ale nechcela sa na mňa pozerať a ja som blbla na ňu a ona papala. Že? Áno, no, áno. No. Jaj, mňam, mňam, mňam. To je dobré, mňam, mňam, mňam. Výborné, to je výborné. Teraz nie, br, br. Teraz nie môžeš robiť br, br. Lebo to potom všetko povede krížom, krážom. Teraz musíme pekne prehltať. Jej,